Po víkende sme pripravili pravidelné televízne správy. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyjadrila nádej, že sa s očkovaním v Srbsku začne už v priebehu niekoľkých dní. Podčiarkla, že Srbsko podpísalo zmluvu s tromi výrobcami, americkým Pfizerom, ruským Gamaleom a čínskym Sinopharmom. Krízový štáb navrhol dnes predĺženie pracovného času obchodných centier, kaviarní, barov a reštaurácií, a to do 20. hodiny, pričom návštevníci musia dodržiavať nariadené opatrenia. Vyhlásil to člen krízového štábu, epidemiológ Branislav Tiodorovič. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsad Gerlek doplnil, že bez očkovania nedosiahneme kolektívnu imunitu. Výstavba Belehradského metra je našou absolútnou prioritou, vyhlásil minister financií Siniša Mali. Dodal, že v druhej polovici januára bude podpísaná dohoda o porozumení medzi vládou Srbska, Belehradom a čínskou a francúzskou stranou. Ňou sa prvýkrát oficiálne začne spolupráca francúzskych a čínskych spoločností na tomto projekte. Siniša Mali na tejto prvej pracovnej schôdzi v realizácii projektu Výstavba Belehradského metra uviedol, že po podpísaní dohody srbská delegácia a navštívi francúzsku spoločnosť Alstom. Na stretnutí sa zúčastnil aj minister dopravy, stavebníctva a infraštruktúry Tomislav Momirovič. Pokrajinská vláda viedla zodpovednú politiku v oblasti verejných financií, o čom svedčí už druhý rok za sebou pozitívna správa štátnej revíznej inštitúcie o záverečnom účte pokrajiny na roky 2018 a 2019. To zhodnotil predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič na dnešnej schôdzi výboru zhromaždenia Srbska pre financie, republikový rozpočet a kontrolu míňania verejných prostriedkov, ktorá prebiehala v zhromaždení AP Vojvodiny. V tejto súvislosti sa Igor Mirovič pochval nezmienil o finančných segmentoch, akými sú konsolidácia verejnej dlžoby, hospodárenie s fondmi, ktorých zakladateľom je AP Vojvodina, aj o realizácii rozpočtu v minulom roku. Zahraniční občania, ktorí odnes vstúpia na územie Srbska, musia mať negatívny PCR test, ktorý nie je starší viac než 48 hodín. Čo sa týka našich občanov, ktorí vstupujú do Srbska, aj oni musia mať buď negatívny PCR test, alebo sú povinní ostať v izolácii 10 dní, alebo pôjdu na testovanie v Srbsku a v izolácii budú až do obdržania negatívneho výsledku. Lekári upozorňujú, že aj naďalej je potrebné dodržiavať odstup od ľudí, neshromažďovať sa, nosiť ochranné rúška a dbať o častú hygienu rúk. Odnes platí aj predĺžená pracovná doba kín a divadiel, ktoré namiesto do 17. hodiny môžu byť otvorené do 21. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19.rs za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 13 590 ľudí, z nich 3685 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, počas víkendu v našej obci bolo registrovaných 68 nových prípadov nakazenia a momentálne je v Pazove aktívnych 964 prípadov nakazenia koronavírusom. Ďalej počet pacientov, ktorí sa hlásia vo všetkých troch COVID-ambulanciách v našom okrese, tak mierne klesá. Naďalej pracuje 7 zdravotníckych tímov a počas víkendu mala službu iba ambulancia priamo v Starej Pazove. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici chytili 35-ročného muža Ž.A. kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu neoprávnenej výroby a distribúcie omamných látok a útoku na verejného činiteľa pri výkone služobných povinností. Je podozrivý, že fyzicky napadol policajtov, ktorí nemu podišli, odhodil pritom jeden balíček s takmer 350 gramami marihuany a druhý balíček prehltol. Po zadržaní na 48 hodín bol predvedený na výsluch na vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici a sudca rozhodol o 30-dňovej väzbe. Včera sa v Novej Pazove konal humanitárny bazár pre Aňu Vujnovičovú z Vojky a s ohľadom na to, že potrebné peniaze na Anino liečenie v Grécku sa vyzbierali už pred začatím bazára, no bazár organizátori nechceli rušiť, pretože existuje v našom prostredí viacero ľudí, ktorí potrebujú pomoc, tak včera sa tu v Novej Pazove vyzbieralo 264 000 dinárov, ktoré putovali na účet humanitárnej organizácie Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Táto organizácia pomáha deťom, ktoré bojujú s rakovinou a ďalšími zákernými chorobami. Na včerajšom bazáre sa okrem jednotlivcov zúčastnili aj firmy a vďaka ich dobrosrdečnosti budú mať malí pacienti šancu a nádej na ďalšie liečby.
Dnes o 13. hodine bol na Staropazovskom cintoríne pochovaný Ján Polievka, ktorý zomrel po dlhšej a ťažkej chorobe. Bol to známy Staropazovčan, profesor biológie, riaditeľ dvoch stredných škôl, významná osobnosť a aktivista. Narodil sa v Starej Pazove, študoval v Belehrade a okrem práce v školstve bol aj predsedom Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova. Zasadzoval sa za ochranu životného prostredia, bol to veľký ekológ a šíril svoju lásku k prírode aj medzi mladými ľuďmi. V minulosti bol aj členom folklórneho súboru a hercom Ochotníckeho divadla. Jeho srdce dotlklo v piatok ráno. Česť jeho pamiatke. Včera večer v zápase 9. kole volejbalovej Superligy Srbska volejbalistky Starej Pazovy zdolali súperky z Belehradu z Červenej hviezdy, a to skvelým výsledkom 3-0. Už v prvom sete bolo jasné, kto je silnejší. Aj keď sa Červená hviezda snažila a prvý set odohrala celkom dobre, mladé hráčky jednoty zo Starej Pazovy sa nedali a po niekoľkých stratených loptách prevzali situáciu do svojich rúk a využili príležitosti vo svoj prospech. Súperky potom už nemali šancu, staropazovčanky využili všetok svoj potenciál a boli viditeľne lepšie. Naše hráčky ďalej čaká zápas v UBE a hrať budú proti hlavným favoritkám na víťazstvo v lige. Červená hviezda si najbližšie zahrá so Sriemčankami zo Sriemskej Mitrovice. Zajtra oblačné počasie, hodnoty na teplomery od 3 do 8 stupňov a meteorológovia predpovedajú, že v krátkych intervaloch sa ukážu aj slnečné lúče. Vietor slabý, premenlivý. Na záver ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes vo Vojvodine oslavujú páni s menami Tomáš a Bohdan. Zajtra pre zmenu dámy s menami Adela a Etela. Všetko najlepšie a všetkým vám ďakujeme za pozornosť. Dovidenia zajtra.